tak sa poďme pozrieť na to, čo to je Apex. Lamiderm Apex to je jeden komplex, ktorý vlastne obsahuje systém produktov z oplodneného slepačieho vajca s enzymami LOX plus Apex. Apex znamená to, že definícia, tu dolu ju máme, Apex je vzorec, ktorý stimuluje tvorbu kolagénu v koži a ten umožňuje byť pokožke pevnejší a hydratovanejší. Apex sú to, aj ináč povedané v medicíne, homeopatické tekuté vzorce, ktoré sa používajú pri detoxikácii rôznych častí tela. Takže vlastne tento systém týchto účinných látok sa nazýva Apex. Je to celý komplex, alebo je to vzorec, ktorého úlohou je vlastne stimulovanie tvorby kolagénu, elastínu a fibronektínu v pokožke a zároveň pokožka je hydratovanejšia. A rieši sa tam množstvo ďalších problémov. Navracia tento produkt pleti prirodzenú pružnosť, pevnosť, zdravý lesk, aktívne rozjasňuje a zosvetľuje pleť. Prečo? Lebo okrem týchto troch účinných zložiek je tu kopu veľmi zaujímavých zložiek, ktoré vám teraz hneď ešte predstavím. Chráni pokožku pred UV poškodením. Takže poďme sa pozrieť ešte na to, čo okrem týchto zložiek LOX a rastových faktorov obsahuje tento Lamiderm Apex. Za prvé obsahuje komplex, ktorý pokožku zosvetľuje a rozžiari. Vitamín C a E, čo vytvárajú synergickú antioxidačnú zmes, obsahuje výživnú a hydratačnú zmes účinných látok a potom sú tu špeciálne nosiče prírodné, ktoré vlastne tieto bielkoviny prinesú do požadovaných vrstiev pokožky.